hľadala, že kde pramení taká nejaká že ženská energia v tanci, ale v tom klubovom, v tom streetdanceovom, že nie latino alebo štandardné tance. A pátrala, až som zistila, že existuje niečo ako Vogue alebo Vekin. To sú také dva štýly, ktoré vznikli v gay komunite. No a potom bola taká druhá línia môjho pátrania a zistila som, že všetci významní choreografi za Beyoncé, za Rihannou a za kadekým veľkým sú práve gejovia. A vtedy si hovorím, že aký paradox, že nás, ženy, musia muži učiť, ako byť sexy a ako byť ženské. A keďže ja milujem takéto paradoxy v živote, tak som sa toho chytila a stále som spoznávala viac. No a potom som zistila, že to nie je iba tanec, že teda existuje Vogue, že to patrí do nejakej kultúry, že to vzniklo v newyorskej ballroom scéne, v kluboch. No a potom sa začali robiť prvé akcie v Európe a ja som začala spoznávať ľudí. Až tam som spoznala vlastne, že ten pekný tanec je vlastne so much more, že tam je toho viac a začala som spoznávať tú diverzitu a to, že prečo to je a prečo to je ten bezpečný priestor. Very, very thankful for every single person in here because you are the ballroom we have that makes the lives better for every single person. Ballroom nazývame bezpečným priestorom práve z toho titulu, že mal by to byť naozaj bezpečný priestor v zmysle seba vyjadrenia. Čiže to, čo my nemôžeme spraviť bežne na ulici, v tzv. Väčšinovej spoločnosti, to, čo sa považuje za niečo neakceptovateľné. A teraz nehovorím o žiadnych úchylkách ani o ničom, ale o iba nejakom štandardnom seba vyjadrení mimo heteronormativity. Tak to ballroom ponúka tento priestor, že tam môžeme. Ale dobre, povieme si, že však mohli by sme aj bežne, ale tu je podstatné tá odozva. Čiže všetci, čo sú tam, uzavrú pakt, že nevysmievam, neukazujem prstom, nezhadzujem, nekomentujem a snažím sa oslavovať takzvané, čiže podporím toho človeka. Čiže celý Vogue a celá tá myšlienka toho je založená na sebavedomí. Čiže my pracujeme s ľuďmi, že keď prídu sebavedomí v akejkoľvek forme, tak to oslavujeme. A vtedy si povieme, že áno, je to taký americký systém, zase na druhú stranu, že Slovensko, ja som to teraz vysvetľovala aj našim porodcom z Ameriky, že ten základ máme iný. Že pre nás je pekný a dobrý človek ten, ktorý je skromný, ktorý má talent, ale nevie o ňom, ktorý má talent, ale nemá podmienky, aby ho rozvíjal. To sú presne naše talentové súťaže všetky, že to proste podporíme takého človeka. Ale keď príde niekto, kto má talent a vie o tom, že má talent a rozvíja ho, tak už sme takí, že tak mu dokážem, že vlastne až taký dobrý nie je, alebo že no takto si teda pozriem, že či naozaj je. A toto je veľmi ťažké zlomiť. Čiže aj mojich študentov, keď učím, tak sú veľmi zakonzervovaní stále, že kým prerazíme také niečo, že môžeš, a je to super psychologická záležitosť, že tam si to vyventiluješ, nemusíš sa ovládať, ako sa správaš do určitého klastru, ale môžeš byť v nejakom inom a potom sa vrátiš spokojnejší do tej väčšinovej spoločnosti a dokážeš žiť. A to je podľa mňa to podstatné. Takže ten bezpečný priestor znamená presne to, že keď niekto sa prejaví hociakým spôsobom, ktorý, my máme aj pravidlá samozrejme a takéto veci, tak ho podporíme. Aj keď vidíme, že je začiatočník, že ešte mu to až tak nejde, aj tak ho podporíme. A to, čo by mu neprešlo na ulici, mu prejde. Som si vravela, že Slovensko nie je pripravené. Že sme taká konzervatívna krajina a nepochopia to a kto by tam prišiel a odsúdia nás a kto by vlastne súťažil. Tak postupne sa udialo to, že 2016, čiže 2 roky na to, nech som začala učiť, som spoznala Romana Samotného. A potom mi navrhol, že urobme bál. A ja, že veď nie sme pripravení. A boli sme. No vždy je niečo v móde a niečo odíde z tej módy. Aj teraz zažívame boom, že táto queer téma je viacej na obraze.
No, ono to zase odíde z módy a my možno tiež zažívame určitý druh boomu, že mali sme najviac ľudí, stále chodí viacej ľudí, majú o to záujem, oslovili ma médiá, že chcú o tom napísať. Aj to odíde. A to nevadí, lebo dostane sa to zase do nejakého vrcholu, či tam sme teraz, alebo to ešte bude, neviem. A potom to padne a ostane to iba pre tých ľudí, ktorí to potrebujú. A to je presne náš cieľ, že vyselektovať to pre tých, ktorí to chcú, všetci ostatní sa toho prestanú bať, prestanú to riešiť a budeme to stále mať.